Takže čaute, čaute. Ja som Jarto a hlasím sa vám z hry Farming Simulator 17. Takže ukážeme si, čo je nové. Kúpil som nejaké nové stroje a kúpil som dokonca ešte aj dva polia. Myslím, že to je sedmička a osmička. To som dokúpil a tam budem pestovať už len čisto, čo potrebujú prasce. Aby som to mal hneď po ruke, takže to tam bude. A ukážeme si, čo máme nové. Kúpoval som veľakú novú techniku, mám ju vyskúšanú, takže pomáha to. Len potrebujem, aby ste to aj videli. Jaj, toto som čo spravil zase, no. Sa mi hneď darí. Pomačkám všetko možné. Chcel som dať zrýchliť a to bol akurát shift, aby som obehal. Dobre, takže čo som kúpoval nový, tak to bol mod, to bol balikovač, to si ukážeme. Takže toto je balikovač. A jak ide z tohto balíky, ide do tohto stroja a ukladá to 3 balíky na 4. Tak. To ukladá 4 balíky na seba. Tento stroj mám tiež vyskúšaný, ale ten dáva len 3 balíky na seba. A tento 4, takže je to vyskúšané, funguje to. Dobre to je. Ďalej, čo som si dokupoval. Dokupoval som si Tatrovku, ďalšiu. Ale teraz už, jak sa tomu volá, nadáva válnik, myslím. Asi válnik. Takže s korbou je štvornápravová, ako môžete vidieť. Vmestí sa tam 22 tón, dá sa na všetky 3 strany vysýpať. Dá sa to tak nastaviť a tuto ešte som si kúpil k tej vlečku. Takže tuto by mi to malo stačiť na tú jednu sekciu, ukážeme si mapu. Takže na tú sekciu tohto tu by mi to malo stačiť. Niečo som si ešte nedorobil, ale už som začal, takže toto by sme mohli začať spustiť. Nech si to robí. Dobre, nech to dorobí tieto polia ešte, lebo toto nebudeme riešiť, ako môžete vidieť. Takže toto ostatné, všetky moje polia sú poorané. Snažil som sa čo najviac si poorať a sedmička a osmička to som dokúpoval. Takže tie budú patriť, ešte myslím, že asi trojku kúpim a budú patriť k tejto sekcii. To budeme dneska robiť. Budeme tam ešte plúškovať a siať, to si ukážeme. A tá Tatrovka bude stačiť na tieto polia, takže tam nepotrebujem viacej. Ostatné potrebujem kamióny, aby to behali. Aj túto potrebujem kamión, lebo to sú predsa len väčšia polia, takže tam potrebujem viacej toho. Takže tá trovka mi stačí úplne na toto, takže v pohode. Takže toto nech sa nám robí. Takže by sme vyťahli už kultivátory, nech mi to porobí. A tuto keď skončí, spraví toto pole. To je 15, myslím. No čo si, ukáž sa. 16? Hej, 16 je to. Za 16, keď robí, dáme ho robiť na 11 a potom 7-8 a my zatiaľ si spravíme toto plúškovač, takže tam pôjdeme. Dobre, ideme na farmu, takže a potrebujeme teda traktory. Takže zobral by som také silnejšie stroje. Dobre, sa len kultivátory sa potrebujú opreť. Takže ideme si spraviť prvú sériu. Akože prvé, čo nám bude dorastať, takže by som zobral veľké kultivátory. A máme to len tieto, nevadí. Dobre, takže zoberieme toto. Poďme si to
na 5, nech nám to tam robí. Trošku idem asi rýchlo na to. Vždycky musím odzadu začínať kvôli tej budove, čo je tam vzadu, lebo by mi to nespravil. Máme si to rozbaliť pekne zatiaľ, pokiaľ tam dojdeme. Dobre, môžeš robiť, chlapec. Ideme zobrať ďalší traktor. Ten by nám mohol porobiť štvorku. Tak akože traktorov máme dosť, takže chvála Bohu. Ty si, nie si dobrý traktor. Ty si asi slabý, ty nepotiahneš, tak si začali zoberiem tento. Je predsa najsilnejší. Moc ho aj tak nezapriahne do roboty, takže teraz si to užije chlapec. Aby nám mohol robiť štvorku. Dobre. Máme ho tiež. Nie, dáme ho na štvorku, nech nám robí pole. Potrebujem ešte ďalšie pole, ktoré... Pole. Potrebujem ďalší traktor, ktorý nám tam zoberie zase sejačku. Keď nám to skultivujú, tak potom porádi nám to zasiali. A ideme tak, že... Prvá rastová fáza, takže prvé polia budeme dneska siať. Popri tom si môžeme pozrieť ešte zvieratá, ako sú na tom. Niečo som dohadzoval, dokupoval som ešte techniku, aby som nezabudol. No, prasatom. Lebo keďže náhle ten nakladač potrebujem väčšiu lyžicu, alebo predsa len do toho válova pre prasatá sa smestí toho viacej, tak by som potreboval iný. Dáme si to tak rozbaliť. Takže som tam kúpil ten istý, čo mám pri kravách. Vlastne som spokojný. Takže akože super, takže som kúpil ešte jeden taký. Tieto stromy pôjdu asi preč. To zavádzajú. Dobre, necháme ho robiť. Tak si túto robím. Dobre, máme tu ešte jeden traktor. Tento som tu nechal. Tady je ten s hnojom. Môj obľúbený. Počkaj, takto nie. Potrebujem ťa odpojiť a pôjdeš si zobrať sejačku. Už som myslel, že budú rajčiny, ale ešte stále nie. Tak neviem, keď budú. Prvú sejačku. Tak sme na tom. A potrebujeme doplniť stav. Dáme to na 100%, nech to je všetko doplnené. Niečo som ešte... Prečo nepoužívam toto? Mám tu joystick a originál ovládač na Farming Simulator. Vám niekedy asi zabudol. Dáme si tam osivo. Zaplníme.
Nech nám to vydrží čo najdlhšie. Krásne plný, krásne plný. Je to plné. Fajne. Ty si sa mohol aj zavrieť, že? Dekel. Na čo čakáš? Pravíme si to sa. Takže začneme. 4, 5. To čo 11. Alebo 10. Tohle je to a 20. A to by bolo zatiaľ všetko. Takže toto ide ako. Aspoň dva razy otočil. A vyzerá, že asi, hej. Ja to, že asi, hej. Nech nám to pobehá. Dáme tohto rozbaliť. Tento tiež musí začínať akurát auto, spraviť dva rady a potom ho môžem otočiť, bo ináč sa mi tu zasekne a nespraví mi všetko. To je tá nevýhoda. A už je naspäť. Takže fajnovo, už je naspäť. Teoreticky by som ho mohol zastaviť potom a otočiť ho. Pekne nám to kultivuje. Teoreticky už by nám to mal vyriešiť celé. Zatiaľ ten nám spraví štvorku. Keď bude štvorka skôr spravená, tak pôjdeme na štvorku. Potom dokončíme túto peťku. Vidíme, ako budeme na tom. Ale rozhodne budeme siať sojové bomby, lebo nám dochádzajú financie a potrebujeme teraz ďalšiu techniku, takže najlepšie zarobíme na sojových bomboch. Minule som mal cenu 2860, to už je aká brutálna cena. Takže som 340 tisíc zarobil na vlaku, ja však som ho chcel zastaviť, že? Otočiť ho. Ale pôjdeš teraz takto. To je smeru. Ak to môžeš ísť, teraz už by si nemal mať žiadne problémy, takže v pohode by to malo ísť, dobre. Nastavený si a môžeš ísť na správnom pole. A ja skôr nemôžem zapnúť CAčku, pokým on nespraví toto pole. Lebo potom im na poli spraví takže dve fáze a to ja naozaj nepotrebujem. Takže necháme ho nech spraví celé pole. A my zatiaľ môžeme vytiahnuť ďalší traktor. A doniesť ďalšiu CAčku. Nech to máme skorej spravené. Takže a... Tu máme ešte voľačo? Máme tuto 700. Čo tu ešte máme? Ešte tu máme tohto vektora. Už tu nemáme žiadny traktor, že? Nám normálne dochádzajú traktory. Nemám všetky traktory. Ešte pozriem, či pri stanici voľačo nemáme. Som si nezabudol voľačo. Pri stanici. Ináč. Môžeme pozrieť aj teda Gaussian, keď už takto behám. No a...
Koľko máme aj balíky? Nie, mám stále ten istý. No, ale mám už plný aspoň. Dobre. Tu je nové akurát to, že som konečne pozbieral to drevo, čo tu bolo po zemi porozhadzované. To som pozbieral, naházal do tej vrečky, tak niekedy pôjdeme vysypať. Takže už to je konečne čisto. Okrem tohto tu, ovce čo si narobia bordel, to nič. Takže pôjdeme niekedy vysypať, takže tu je to všetko akurát. Poďme pozrieť do kravína teda, keď už behame po zvieratách. Dobre. Kravy sa nám pasú, pekne zarábame na mlieku. Takže takýto istý mám priprastok, za ktorú to uvidíte. Vy si robíte bordel moje. Asi hej, že? No nič. Nech majú dostatok všetkého, nech je pokoj, lebo aspoň dajú, aspoň budú mať čo žrať a potom. Trošku sa mi to zase posunulo toto, takže tá plachta je už ďalej, takže potom si to môžeme zase nakombinovať. Takže kľudne môže dávať krava, dobre. Ukrav a teraz si pozrieme prasatá, tam som bol posledne. No. No a teoreticky aj tento hnoj, čo je tu, by sme mohli použiť zase na skleníky, že je fajne. A tu si robia bordel, svine, vyhedzujú kukuricu, že to je dobrá. Takže to sa to zakažne zazbiera. Dobre, tady vyčistím, pozrieme, či mi bolo čo nechýba. Náhodou, náhodou. Dobre, všetko je tu máme v zelenom, ako môžete vidieť, takže všetko je v pohode. Dobre. Joj, fajnové ceny, 2200, 2700. Ale nízke. Čo by bolo byť 2866, už je tam zase. A mám tam 59 tisíc. Hej. Zase je tam, ale to je zase oný vlak. To je zase vlak. No jo. Potom tu je to. Som si odparkoval ten bager, čo je nakladač. No hej. Keby som bol vedel, no. Takže tu je ten nakladač, ktorý som vymienal za taký zelený, taký nepraktický, ten má malú lyžicu. Takže z neho nič. Pozrieť ešte hen toho na poli. Teoreticky toto by sme mohli predať. 2800, však to je dobrá suma. Viem to, čo robí, stojí, že? Na čo čakáš, môj? Čo? Rob, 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 pomeň. Poď, nerob, bez problému. Dobre. Toto nám robí. Ostatné polia máme spravené. Toto nám robí. Aj toto nám robí. Takže fajne. Teraz nemáme nijak takú robotu. Musíme počkať, pokiaľ nám to skultivuje. Tieto tri polia. Tri. No tieto tri určite, ale ešte tieto tri. Lebo tie patria do jednej série. Takže bude jeden druh a keď toto začne dozrievať a prvý raz vyrastie niečo, tak až potom začneme toto si akože pestovať túto na tejto veľké farbe. Takže tak, no. Toto sa tu čo motá. A ešte, že sa otočil. To by bolo asi toto. No. Čo by sme ešte mohli? Tak sme zvieratá sme si ukázali. A ešte som kupoval veľkú techniku, neviem. Neviem o ničom. Mimo hen to, čo som... Tak počas hry na ma to napadne. Ideme pozrieť sem. Som si prihodil akurát traktory, sem tak ďal dola.
Dal som ich sem hore. No v Holandii, takže tu je techniky dosť. Už ma chytal spánok voláko. Som sa nevyspal v poslednej dobe. Dobre. Teda ani nie tak dlho. Spal som po 3 hodiny, takže idem dneska zase dospávať. Takže lampy ste videli už minulé. Tuto není až taká zmena, ako aj to, že sú polia pripravené na kultivovať. A však tu mám kultivátor, nie? Vybavený. Našaká, na čo čakáš? Ha! Môžeme aj toto spustiť. Siať nemusíme, ale môžeme vytiahnuť kultivátor. Toto. Tento môže porobiť aspoň tieto polia. Dobre. Čo ma tu napadne? Používaj joystick. Neviem na to zvyknúť. Vždycky na to zabudnem. Máme ho od hora, 31 pole. Akurát na tom joysticku nemám natáčanie kamery, takže si to si bude musieť asi doladiť, vychytať. A ináč celkom je to dobré. Už tam boli predvolené nejaké funkcie, takže musím vychytať to tam a pohoda. Hore, tam sa to rozbalí pekne. Teraz sa tam nastaví, potom sa to rozbalí celé. Možno aj spraví toto pole. Dobre, no možno ho tam pustí. Ale toto. Tak to vyzerá, že budeme musieť zobrať teraz. Budeme musieť zobrať. Jo. To som chcel. No je toto. A s ním ísť. A s týmto musíme ísť predať. Sojové golby. My sme mali dobrú cenu, aby som mal aj na výplaty. Mne to treba, ale mi to potom robili bordel, že som ich nevyplatil. Ale sojové voľby mám tuto. Asi hej. Nastaviť si neukážu, kde sú. Takže ani koľko. Takže sú. Dobre, môžeme púšiť. Ja nechcem pšenicu, ale chceme sojové boby. Máme 59 a môžeš. Chceme zatiaľ mapu, to nám ako robí. Ale tento pekne začal, dobre. A tento už bude mať skoro hotové, super. Takže to tak vypadá, že naozaj začneme štvorkou a pôjde takto na 5-ku, na 13-ku, 20-ku. Dobre. Chcel by som spraviť také hodinové video. A aby ste videli, že čo vlastne budeme robiť. Keď spravia tieto dve polia, 4, 5-ku, začneme siať. A ostatné si potom dokončím. To len teraz, aby ste videli, že čo je zase nové na mojej farme. Takže takto to ja plánujem. No. Myslím, že tam mi zastavil, že? Na tej 13-ke. Nie na 13-ke, na 16-ke. Ako sa hýbe. Takže nič. A mohol by som. Ja už to máme. Toto treba vytrepať na stanicu. A potom to rovno prejde.
podarilo Eurotracku spraviť echo normálne po videu. Čo ma dosť mrzí, ale je to dosť zaujímavé, zábavné, a to len kvôli tomu, že som mal vytlačený zvuk z televízora, takže som počul dvakrát to isté, čo hovorím. Navyše musím robiť na OBS-ku, lebo grafika bola ako, akože robí problémy a nechce poriadne natáčať tak, ako má. Aj tento farming je to natáčať strašne tmavé, takže si to budem musieť zosvetlovať všetko, to budem opravovať. No a uvidíme, no, možno mi, neviem, či odchádza grafika alebo čo, ale volá, čo není v poriadku, takže nechce natáčať ani túto hru. Farming Ameriku nemá problém, len Eurotrack, tak teraz po poslednom update, tak neviem, čo to robí. Ja mu to len skazu. Vypíme si to. Máme ešte hore na stanici volačo? Pozrieme, či tam v sile ešte má voľaké svoje voľby. Jasné, ešte tam má voľaké 246. A to kvôli tomu sa mám vracať, môžem to kašľať. Dobre, vysypáme toto. Na mňa ide, dokončím farmára, Ameriku už točiť nebudem dneska. Dobre, ideme na vlak teda. Po dlhom čase vám ukážem, jak sa jazdí na vlaku. A ideme predať, zarábať. Freddy sa mňa pýtal, že ako som dokázal kúpiť ventilátor. Na všetkých poliach som pestoval sojové boby a potom som ich predal za výhodnú cenu. Čo robíš ešte, musíš natankovať, nie? Si už išiel, čo by si predal. Dobre, doplníme to tam. Dobre. Enko a sojové boby, dáme to spustiť. Vlastne. My nám to načapuje, tých 59 tón. Fajn vest. Nebude to veľa, ale tak bola čo poteší. Bola aké financie budú. Bude aspoň na výplatu, keď inšie niečo. Tak teraz aj tak budeme sadiť soju všade, sojové boby, budem tlačiť, takže... Kde vám to vyšlo okolo 700 tón, takže... Dosť bolo. Ale teraz som zase dokupoval voľaké polia, takže bude ešte zase o niečo viacej. Takže uvidíme. To mám rád. To mám rád na vlaku. Za trubicu. No som zvedavý teraz, koľko na tom zarobíme. To by sa páči. Ale budeme mať asi len na výplaty. Nebude toho veľa. 170 tisíc možno. To je taká slabšia rezerva, no. Nevadí. Čo už. Dobre, vlak dáme na miesto, ten už nepotrebujeme. Ešte
ešte 6 sa nedá vykovať. Dva. Aspoň som to nevidel, že by sa dalo vykovať. Takže ľudia by som mohol aj zaspať, keď tlačím na plyn, takže stále pôjde len dookola. Ostatné zatiaľ nechcem predávať, toto bude akože rezerva finančná a výplaty. Nechcem ísť do minusu, nech mi to nestiahne zbytočne. Toto možno odpratať už pomaly. Ináč tá Tatrovka ide dobre. Do jednej sa vredí 22 tón a ešte plus vlečka, to ďalších 22 tón, takže toto v pohode. 44 tón, takže v pohode. To celkom stačí. Dobre. Jak sú na tom chlapci? Robia, robia. Ideme ich pozrieť, skontrolovať. Dobre. Tento ako stojí? No pojme, nemusí stať, môže robiť. Dobre. Tento mal robiť, tento vám krásne robí, tento tu bude mať pomaly hotové. Jo, a ináč by som ho mohol už dvakrát spustiť. A potom, a tento to má hotové, pošlime ho na 13. Jasné. No super, toho všetko máš porobené, ty si jaký šikovný môj. Dobre, poď. Prehodím ťa na 13. Točí. Maximálne troška budeme za neho dorábať. Kvôli tomu, že predsa len tam hore je šiknina. Máme ho robiť. Si pekne nastaví, vyrovná a bude. Takže tento robí. Dobre. Takže teoreticky ideme spustiť tohto na sejačke. Máme tak nastavené čo? Sojové boby. Fajn. Ideme na to.
Anyway, a výhoda je tá, že už nám to rovno hnojí. Takže fajnovo. Keďže máme pôdu po oranu, takže by sme mali mať o 10% ešte väčšiu úrodu. Takže to hnojím dvakrát, takže 60-70%, keby som to ešte pred koncom ohnojil tretí raz, to by sme mali mať 100% úrody. Ešte ďalšie, čo uvidíme. Potrebujem, ideme s týmto, lebo potrebujem, aby išiel tam a naspäť a potom ho otočím. No, tak sa pozriem mapu, lebo ide pomaličky. Tento už to má akože hotové. Dobre, potom tohto, urobíme toto pole, pošleme ho na 11, nech robí. Tento čo vynecháva. Dobre, toto máme, ako sme na tom. Kukuricu chcem nechať pre svine, tvoje boby necháme tak. Slnečnica 114 tón, 2300, no, 2400, uvidíme. A tuto mám teraz, čo som kupoval. Polia, tak to zatiaľ necháme tak. A 160 tisíc repka olejná. Ale to ešte stúpa cena. Lebo teraz je nízka cena, takže nebudem to riešiť vôbec. Čo tu ďalšie máme? Už vymenať stroje by som mal pomaly. Toto sú. Dobre. Ostatné nemáme tu nič také. Musíme počkať, pokým chlapci porobia všetko. Už sa nám otáča F-ko, tak je super. Takto, takto, takže to máme. Pekne nám to seje. Chcem počkať. Pozrieme tohto, jak robí. Fajnovo. A už nám prvá výplata odchádzajú, prvé výplaty. 2576 eur. Kým si zase blokoval? Ja pozrieť to Ečko, takže predsa len... Aha, dobre. Takže predsa len si blokoval. Musím ťa otočiť a hotovo. Potrebuješ viacej miesta. Kto by to o tebe povedal, že potrebuješ toľko viacej miesta? Dobre. Myslím, že už nebudeš mať žiadne problémy. Ja pozrieť to hore na peťke. A už sa nám vracia pekne. Ideme. To bude mať za chvíľku tam. Potom ho len otočíme a nech to robí po dĺžke. Mám zase aj celú peťku. Bude. Keďže to robí on, takže CAčka nám vydrží plná dosť dlho, takže pohode. To riešiť naozaj nemusím potom. Fajn, zdvihni to. Dobre. Teraz potrebujem aj toto, takto ťa otočiť. Ty si nemal mať problémy s tým, takže teoreticky už by si mohol aj takto ťahať. Ty si nemal nič ti zavádzať. Dobre, už by si mohol takto ťahať. Fajn rest. A teoreticky by si mal... A možno, že ani nedobehneš hen toho. Hen to, čo robí. Dobre, tak nezasahuje do toho, čo je už zasiate, tak je to najlepšie. Takto si chlapci môžu pomaly robiť. Dobre. Takže opäť ku máme postaranú. Toto je, teraz by sme hovorili, že ideme toto spraviť, takže ideme trošku orať, zase my pre zmenu. Si seklo. Hej, seklo sa mi radlica. Či radlica, kľud.
spustíme to. To sa na garáži otočíme, takže pohoda, to sa to bude spravené. Takže dneska vám ukazujeme, jak sa ore. Nie každý to používa, lebo dlho to trvá a nie každému sa chce s týmto hrať. Už len vás určite potreboval, áno. Nič vás, len vás. Dobre, dáme dole. Bo tento mi to aj tak nedokončí, pretože nedokážete to kúsky porobiť. Čo je škoda. Nevadí. Dobre. Už je hotový. Takže teraz ešte túto stranu hore. Toto je podobne. Á, toto vyzerá celkom schopne, dobre. Takže len toto potom. Teoreticky mali mať hotové. No poj môj, na čo čo máš? Dobre. Akurát nám to vyšlo. Pozriem si to hora. Dobre, takže... vyzerá... kašľa na to. Dobre, pošleme ho na 11. Dá sa zbaviť. A X-ku teda. Nevadí, ideme si na 11. Odsiaľ. Tam nech nám to porobí. A cestou naspäť sa vráti na 7. 8. Vozík, čo je na radlicu, musí zaniesť potom hore na 30. pole, lebo tam je tá radlica, takže túto dole už nepotrebujem, takže tam to zaniesiem. Dobre, takže tu nám to pekne pohoreš, toto pole, raz za čas treba aj toto orať. Takže ideme si to rozdeliť na 3 fázy, takže teraz je to ideálny čas, najprv si to poorať a potom už môžeme aj 10 krát po sebe siať. Môžem sa s tým mohli ako siliť. Takto si to bol ako nastavím a dúfam, že bude dobre. A pustím ťa. Dobre, pustil som si ťa blbo. Musíme ísť viacej ku kraju. Dobre. Jo, teraz je to dobré. Dobre, môžeš robiť. Pohode. Dobre, tento nám to porobí. Jak je na tom? Kéčko už bude mať pomaly hotové, čo je super. Ačko sa nám robí krásne. Ičko bude mať za chvíľu hotové. Takže z 31 pôjde dole na 30. Pekne. 19 už máme po kultivátorom pobehanú. Takže tu už máme o starosť menej troška. Takže teraz už len budeme robiť túto fázu, takže už len
za ten čas, čo by sme mohli robiť, pokiaľ chlapci robia. Ideme sa pozrieť na skleníky. Máme tam ešte veľké peniaze. Dáme na stup, jasné. A ideme sa pozrieť, čo im chýba, pretože už by som chcel hrajčiny. By mi to mohlo zakvitnúť, čo im tak chýba. Čiže prečo mi nekvitnú rajčiny? Pritom by to malo mať všetko. Jednotka. Nič. Nefunguje. Alebo niečo, čo by nám hýbalo. Nič. Máme tu veľký... máme tu malý traktor. Ešte tento tu máme, jasné. Malú 700, to nám úplne stačí toto. Malá 700, jasné. Malá 700 to nám stačí na túto vrečku. Sme si mohli začať robiť ďalšie pole, teda ďalší skleník doplňať. Dobre. A teraz ešte potrebujeme tento hon zase do trepaci. Vysypeme hnoj do radlice a necháme to tam vysypať, ako minule. To bola aká sranda. Chvála Bohu, funguje to, takže to dobré. Tak. Za ten čas, pokým chlapci nám porobia polia, tak my sa môžeme hrať s týmto. Máš plnú radlicu? Asi, hej, dobre. Čo joystick pekne. Sa dá hrať s týmto joystickom aj máme si prázdny, hej. A zároveň aj kamera sa dá ovládať, tak to je super, len sa to prepne a už sa ovláda kamera. Čo to je super toto. Zase si to pekne nacúvame dozadu. Minule. Dobre. Teraz ideme do tej vlečky, teda do traktora a vysypeme to. Asi všetko, že? Vieme, musí ísť prehnúť zase. Dobre. Máme ďalšiu robotu. Došiel nám hnoj. Zatiaľ my môžeme doplniť trojku, štvorku. Skleník. Musíme kúpiť ešte... Musíme ešte kúpiť vodu na vodu. A čo? Je? No. Nevadí. A tam asi nemáme vodu, kvôli tomu nám nejde. Ešte tam volá, čo máš, ale tu to už si plní.
Dobre, tu už radnicu máme prázdnu. Tu som si ťukol do vlečky. Dobre. Tak zanecháme tu. Čo robia chlapci, musíme kontrolovať rovno. Nech zbytočne nestá. Á, tento nám dorobil, tak môže ísť na 30-ku. Super môj. Dáme si toto spaliť. Takže toto pole je už pripravené na siatie. Takže to je až tretia fáza. Takže má čas. Zostane takto pripravené. Dokupoval som si, akože dohádzoval som si veľkú módy a medzi tým bola veľká cisterna, mala by to byť aj na vodu, takže tu by sme teoreticky mohli pozrieť, zobrať, mala by byť väčšia ako je akože oficiálna verzia, jej kapacita, dobre, máme x, ale to dáme rozložiť. Nastavovanie na figu, pretože mi to najhoršie. To bolo TikTok, ale už to pôjde asi. On si to už nastaví sám, dobre, to môžeš robiť. Tak sme na 5 dokončil, super kovo. Takže teraz toho môžeme presunúť na 20-ku. Takže peťka sa nám poseje, ten tam tiež dokončuje, teoreticky nám môžu spraviť všetky polia, ale siať budeme neskôr, alebo nebudeme siať všetko, alebo potom sa to nestíha robiť všetko naraz, takže to už musím takto robiť na tú fázi a uvidíme čo to spraví, no, dúfam, že už stíhať potom budem. Keď mi nebude dozrievať všetko naraz. Potom teoreticky, keď prvá fáza skončí, tak môžem ísť aj táto. My som robil tretiu fázu. A prvú fázu už by som mohol teoreticky siať. Na novo. To by bolo fajn, že by som takto mohol točiť a stále by som mal vlastne súroviny. Uvidíme, čo to spraví. Tento vyskúšať, či takto to budem stíhať, keď to rozdiel na 3 fázy. Takže to bude dobré. Dobre, ty to môžeš robiť. Fajn, to mi spravíš. Dobre, toto sa seje, potom z 5-ky môže ísť na 4-ku, tento to už dokončuje celé, počkaj, tuto 20-ku začal, tento dokončil už celé, tak tohto by sme mohli poslať kam. No, môžeme ho poslať, ne, tá 24-ka už potom, a 16, 24, nech mi to potlačí. Dobre, lebo tento má predsa len menšiu. Porobené. Takže ho pošleme na 16. Ja porobí aj tieto menšie polia. Aspoň budeme mať pripravené dopredu. Ja počkaj, brzda. To nemáš dokončené, kamarát. Kvôli tej šikmine. Musíme dokončiť za teba. Nevadí, není toho až tak veľa.
Aj raz prejdem toto, ale je to v pohode. Potom môžeš na tú 16. Takže fajnovo. Na chvíľku to bude hotové. Fajnovo. Poskladať a môžeš ísť. Poď. Skúsime to z tejto strany. Môžem aj z tejto strany skúsiť a uvidíme, čo to spraví. Má dosť, čiže musím dať ešte viacej k ukraju. No malo by si mať dosť. Vidíme. Ale dobre je. Dobre, tak týmto to robí. Dobre, tento nám to seje. Tento nám to robí, toto to robí fajnovo. Tento nám tu robí. Tak je fajn. Dobre, my máme rozdelených robotníkov, takže my potrebujeme teraz čo? Potrebujeme, tu máme čo? Aha, to je tento, aj potrebujeme tohto a ideme. Náhodou by sme mohli ísť. To musíme ísť, pýtra vám. A rozoberieme od prasiek. Máme zatiaľ od kráv, lebo tam bude určite toho vlácu. Asi si pôjdeme nabrať krávský hnoj. Aspoň doneseme sem a pôjdeme pozrieť ešte tú cisternu a zalejeme to tam. Alebo donesem si tam traktor. Bo už pomaly budem točiť hodinu. Nechcem zase spraviť také dlhé video, že hodinu a pol, lebo to je naozaj na dlho. Ale sa to vždycky, ale keď tuto na farme chcete spraviť ešte toto, ešte tamto, ono sa to vždycky natiahne. Nemôžem si pomôcť, ale to je strašne veľa času, to už zabijete na farme, lebo tam je toľko roboty, že až. Dobre, môžeme to tu kajalto švihnúť. Do uličky pekne. A už by sme tam mali byť za chvíľku. Však budeme. Dobre. A už sme tu, už sme tu. Fajnovo. Ja si to všetko popripravujem a potom je tu. Minule som vám ukazoval, ak sa nakladá hnoj, takže dneska sa s tým hrať nebudem. Ja si to potom porobím. Ale mohli by sme pozrieť tú cisternu, to je zase niečo nové. Dobre, ideme do obchodu a idem si to pozrieť, ale neviem, kde ju mám hľadať. Myslím, že skúsime pozrieť najprv tie zvieratá, kde sú. A uvidíme, možno, že tamto bude. A zvieratá sú kde? Zvieratá, tuto zviežiatá. Podľa tejto ikonky a tuto to není. Takže, ideme hľadať ďalej. Že by to malo byť. Kde by to mohlo byť? No, skúsime tuto vlečky, či náhodou. Tu som kúpoval na tú Tatru. To sú tie doplnkové módy. Možno, že niekedy kúpim aj toto a vyskúšam, jak to funguje. Takže tuto to není.
To sú aké? To právnikov, toto určite nie. Toto nie, nie, nie. Toto sa skoro zažomrví, nie. Cisterna na očovku. Toto môže byť tam. Tam by malo byť. A toto je ono. Ale to je čisto len na oné. Močovka. A to mi potom nepomôže, keď to je čisto len močovka. Ja potom na cisternu vody. Tak asi nie. Potreboval by som takú veľkú náves, najlepšie. Takže nič, toto mi nepomôže. Musíme kúpiť niečo na vodu. Oh, kde boli tie zvieratá? Tuto. Musíme kúpiť túto zase ďalšiu. A to kúpime len kvôli tomu, že potrebujem. Áno. Potrebujem na tie skleníky. Dobre, tuto si nechám zatiaľ vlečku, ideme do obchodu. Chcem si to zobrať. 9500, no čo už. Chcel by som radšej cisternu na vodu, aby si to lepšie zišla. A nevadí, tak to budem behať pomaličky s malou cisternou, takže dobre, cestou doplním a potom by malo začať rásť, keď to dáme vodu, už by malo začať rásť aj v tých ostatných skleníkoch, v ďalších dvoch, takže malo byť už do pohody. A môžeme ísť odzadu, nemusíme ísť odpredu. A najvyššie to bude aj kratšie, takže nemusíme sa skutočne nadchádzať si. Môžeme ísť aj teda auto. Ale sme prešvili hodinu. Za chvíľku sme tam. Zoberieme si vodu, doplníme to ešte. Pozrieme, ako sú na tom chlapci. Na toto video by to bolo asi tak všetko. Najbližšie budeme pokračovať zase. Ľudia mi napíšte, čo by sme ešte mohli robiť. Dá sa to nie? Á, dobre. Nie je to tak ďaleko. Ešte by som chcel tie ďalšie skleníky, čo sú na šalát. A tie je zase z druhej strany. To by bolo fajnovo potom. Teoreticky by sa nám tam zmestili, ešte keby som dal preč stromy, teoreticky by sa nám tam zmestili ešte dva skleníky, tak možno, že potom to budeme riešiť. Teraz mi zatiaľ stačí toto, pomaličky pripravovať. Ó, dobre. Takže doplníme, už tam to pekne vyrástlo. Hnoj táto má. Aj vodu už teraz doplníme, už všade vodu, keď už takto behám. Už je asi ďaleko, musím ísť bližšie k tomu. Presne, už bol ďaleko od toho, asi len na meter maximálne. Aj novo.
Takže túto cisternu si môžem nechať kde túto blízko, lebo to budeme stále doplňať. Takže ešte raz si idem doplniť vodu a nechám mu asi túto medzi skleníkmi, to bude najlepšie. Tam ani nebude zavadzať. Takže doplníme ešte vodu pekne. Dala sa? Dala sa, super. A medzi prvý, druhý skleník to akurát tam hodím, tam myslím, že tam je dosť miesta na to, takže nám to aspoň nebude zavadzať. Super, presne. Akurát, jak odtiaľ. Fajnovo. Jak odtiaľ. Dobre, ten tam môže byť zrovna. Nikomu nezavadzať nebude. Dobre, toto máme. Hnoj si donesem, potom tam to dokončím a čo ešte? Pozrieme chlapcov. Máme zase tu... Á, Peťka sa nám ešte robí. Toto musíme ho posunúť ďalej. Tak si na to. No, môžeš pustiť to. Poď. Dobre. Vyhni, dokončíme toto ešte teda. Dokončovacie práce. To je nevýhoda, že keď je takáto šikmina, že toto vám to, musíte si to sami dorábať, on vám to nedokončí. A nevadí. Není také zase strašné. Dobre. To zase kúsok potiahne. Takže tento to dokončí, tento to už dokončí, tento tiež. Toto je pripravené, tento mi to seje. Čože fajn. Takže to je takto postarané a zasejem teda túto časť. Túto časť bude pripravená a potom sa ozveme, keď budeme robiť zase druhú časť. To budú tieto polia túto tu. A to bude zase na ďalšie video. Takže už budete vidieť, že tuto je niečo zasiaté a tuto budeme ešte len siať. Takže teoreticky by som mal mať viacej času na to. No. A uvidíme, ako to bude. Dobre, takže ideme na farmu. Zase tuto k mojim pekným autíčkám. Tak ako vždycky som. Takže trošku sme zase porobili. Takže takto týmto pohľadom, dobre, skovaj si to. Takže takto pohľadom má moju farmu, toto to dobre vypadá. Sa s vami rozlúčim a teda ak ste zvedaví, čo bude v ďalšom videu, takže kľudne berte odber. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like a kľudne mi to komentujte, po prípade mi môžete napísať, čo by sme ešte mohli robiť. Akú robotu by sme si mohli vymyslieť a uvidíme čo ďalej, tak kľudne píšte, kľudne komentujte, kľudne lajkujte, zdieľajte a budem sa zase na vás tešiť, tak zatiaľ majte sa krásne a čau.